Tak, máme tu teraz Adama na rade. Letí jak strela, kámo. Ide rýchlo. Čiže ešte dvaja Minecraftiaci like a odber. Kámo. Počkaj, koľko to bolo? Pozriem sa. Kámo, 43 kilometrov za hodinu. 43,2. Ja som mal trošku viac ako 42. Čiže... No, mal si nejak 42, ja som mal 43 teda. Ja som mal 43,5, či celá 2, tak nejak. Tak nejak. Tento jeden Minecrafťák je môj. Prvom si ho aj rozbalíme. Ja ho mám tiež rozbalený, lebo som vyhral tú minulú súťaž, že? Áno. A to sme bohužiaľ nenatáčali, lebo ešte sme nemali hotový kanál. Aj na starých videách mám napísané, že Matko 620, lebo to bol môj starý kanál, som si ho prerobil. Čiže tak. Takže, čo k tomu povedať? Tak máme sa... No, na bajkoch si letíme hore, dole. No, A tešte sa... vyzerá tá figurka. Zombík. Stála ma to 2,50, tak prečo nie? Dneska sme boli spolu v kine na ten Minecraft vo filme. Takže bolo to fakt, že dobré. A sme si kúpili tú postavičku. Hej, lebo A ja aby sme aj dva. nezabudli na to. Dobre, čaute. Čaute. Dvaja Minecraftiaci like a odber, ďakujem.